Ahojte. V predchádzajúcom videu v druhej časti našej cesty autom s 5 deťmi na Kanárske ostrovy ste videli, ako sme dopadli na bláznivých talianskych cestách. Či sa nám podarilo doraziť až k moru a aj to, či deťom chutí pravá talianska zmrzlina. Dolu v pravom rohu videa nám môžete dať odber na náš kanál a tam si vlastne toto video môžete aj pozrieť. A dnes je pred nami cesta do Francúzska. Chceme ísť cez Azurové pobrežie a ubytovať sa niekde na trase smerom Lourdes. Do Lourdes plánujeme doraziť zajtra. Takže pozerajte s nami. Tu sme dnes prenocovali. Veľké, krásne, pompézne, zaujímavo riešené a cez Airbnb za veľmi dobrú cenu. Páčia sa mi oblúky, vysoké stropy, hoď neviem ani nie je veľmi praktické mi prídu tie skrinky tak vysoko. Sme priamo v centre Savony, pár krokov od jachtárskeho prístavu. Dnes sme si po raňajkách zrobili na cestu sendviče, teraz sa zbalíme a o chvíľku opäť vyrážame na cestu. Konečne v aute. Teda ísť sa kúpať na práve poludnie nebol asi najlepší nápad, ale v podstate, keďže sme to deckám sľubovali už od včera, tak sme si dnes rozhodli, že teda dodržíme slovo, ale mali sme také pomalé, pohodové ráno, bez naháňania sa a sme sa dostali až na obed a teda bolo riadne horúco, mne až príliš. Ale decka si to samozrejme užili, zabavili sa. Boli sme len hodinku, lebo vieme, že ešte chceme teda pokračovať v ceste ďalej. Máme však skúsenosť, prvá kúpačka v mori na tomto výlete nás naučila, že k moru na práve poludne chodiť isto nebudeme.
Introdurre prima il biglietto e poi la tessera. Avvicinare la carta contactless oppure introdurre altro tipo di tessera o denaro contante. 9,80. Prego attendere, validazione in corso. Arrivederci. Arrivederci. Azurové pobrežie dole deti. Dovidenia Taliansko, vítaj Francúzsko. Dneska už vo Francúzsku, pred nami je Marseille, Cannes, Nice, obchádzame práve Azurové pobrežie. Tak je to naukladané, vidíte? Vyformované, vytlačené do hora. Krásne vidno to vrstvenie. Hej. Čo papáte, sendvičiky? Vovino, zakývaj. Aha, že odpočívadlo pod Borovicami. Na to, že je vonku riadne horúco, tak to krásne prefúkuje, to je super. Mýtny systém vo Francúzsku o kus náročnejší a komplikovanejší ako v Taliansku. Stojíme na mýtnej bráne už nevieme ani koľkatýkrát. Ale v princípe v začiatku to bolo tak, že sme platili za konkrétnu sumu, za konkrétny úsek. A teraz nám to vypluje taký listoček. A keď tým listočkom prídeme na výjazdovú dráhu, tak si vypýta za ňu nejakú sumu. A tu zaplatíme štandardne kartou. Nie je to komplikované, len si teda treba zvyknúť na to, že 500 krát vchádzate, vychádzate, platíte, beriete lístky. A úplne úžasné výjazdy sú divoké. Idete z takéhoto veľkého lievika, alebo cez takýchto veľkých. To bude rýchlejšie. A kto bude rýchlejší, ten sa zaradí, tak niekedy to je úplne, že neviete z ktorej strany pozerať. Správa, zľava, zo všadiaľ idú auta. Kým sa človek zaradí do lievika bezpečne. No, Taliani tam mali toto asi kúsok lepšie vychytané. Takže super, v Francúzsku sme sa ubytovali a máme tu ešte aj bazén pre seba. Prvé ubytko s bazénom. Ešte aj výrivka tu je a sme tu sami, takže je to tu celé teraz pre nás, tak si to ideme užiť. Teraz som normálne večerný, a podľa mňa sa bude, herka bude horšia. A my myslíš, že budeme čas? Tam ešte nakladáme. Ale tam ešte. To neviem. Tak to bude super. Super nakrát. Musíš to dať takto do vody, tak to vyťahnuť a potom. Nie, ja sa nehrám takéto hry. Teraz neradi, keď som to poteplená. Môžem ísť sám? Áno, ale opatrne. Ale podľa mňa sa nechoď stredom, choď pri kraji, keď budeš hľadať, že už nevládaš, tak sa pri kraji hneď pri. Ja viem, že nás ne. Bombasta! Eva, kúkni, ja vôbec
Haňuša. Haniška, krásna moja. Ako? Ak sa vám dnešné video páčilo, budeme veľmi radi, ak si na YouTube vyhľadáte náš kanál a kliknete na tlačidlo odoberať. Môžete si pri odbere aj zaznačiť zvonček a tým pádom vám YouTube vždy pripomenie, keď zverejníme nové video, aby vám nič neuniklo. Ďakujeme.